estar enramados de él. Lebo cada pespáčina v kanábas poslušnej lehanglo Kristo. Víti na tu mém príkady piatkovo bohoslužba. Sovaker na máre prala a páča v žiaba ho lestar požehnímen. Kamab tu mém gete penel, mám vás rád, mám vás rád. A čaj privíti na zade maška ramende o lehlávne sohin o Ježíš Kristus. Amen, dá ze skej potlesko. Megin pregenáva jak veršocís, apke ide star mange hino da ige nam do ilo. Sa repeň e inga ide las o modlitbi. A pen las, že sva menge čore lodel, obeng. Sva menge čore lobeng. Že čore la menge, andala mare ilo kamiben. O pokojos, o vzťahy. E, o radi šagos. A kada? Amen, amen, lel obeng andalo ile. Ani na žana sar. Lela menge abrando ile. A pais, abazane kangeraj si, nechuď amenim. Nechuď. Ale pripravím do mange, a kada zemla, samú veršo sme abritela. Hledenge tepena. Ho ducho z mange si kaď, ale debeskero. Ande miro ilo, lekada veršo zavri. Iom abri, jek veršo zandale kniha, múdra kniha príslovie. To je múdra kniha príslovie. Kondrava mange abri. Hinoda, 4. kapitola. Kaj? Mám ište. Príslovie 4. kapitola 23. verš. Odej rinov kada šunen pozornones. Nadovšetko, čo treba strážiť. Stráž svoje srdce, lebo z neho pochádza život. Prala penie. Do je gamendar, do je gamendar. Sú sám prekada, tá neso náneade. Te chráni nás. Peskere ile. Peskere ile, te chráni nás, abke hojo benga menge, ten a čorel odaso odelanda mende tchoďa. Ten a menge čorel okamiben, o radišágos, e večnos, o pokojos, o vzťahy maškara mende je ketane, aby nám to neukradol. Preto strážme svoje srdce, lebo z neho prichádza život. A pene sarte stráži nás peskere ile, hináme prodáke. Olavle debleskero. Hin, o modlitby. Bez te modlina, z tege nás olavle debleskero. Tela mi zťaho z ledeblesta, ledebleha. Že kaj džaha, abri, fur bez te modlina, sam do duchos. Hete na sankera, lebo načakade bez te modlina, he abri. Aby sme si chránili svoje srdcia. Lebo obeň pirel, sar lebos, a rodol kaschala. A pačam, že amen bez nadahaleske techal. Lebo dá sa onda mende živel, in zora leder sa rada so ino ando sveto. Ale a dá žive so, kamar te privitinel mire prales, majdom te kerelo programo zle borisiske, ale kera bleskere da deske. A prala miro. Pán Ježišu, modlím sa za mojho brata. Požehnaj les devla, Kristora, jane tyro láv devla, iďa les tu tyre sentne duchova. Debla sáso vakerla, debla mi vakerelo da tutar debla. Tena pestar, melestovama ne tíre vasta, tel tíro rád debla, ale tíri ochrana. Nech ťa Pán Ježiš požená. Bratia a sestry, prajem Boží pokoj na tomto mieste. Máte očakávanie? Amen. Máte jednu túžbu? Amen, haleluja. Ja by som dneska chcel rozprávať na tému svetlo. Svetlo je potrebné do našeho života. Svetlo si ty, svetlo som ja. Keď môžeme, Boris, není to ešte.
Bratia, moji milované sestry, keď môžete, máte Biblie? Bibliu kto má? Nám každý sleduje. Super, super, super. Tak môžeme si otvoriť Evangelium podľa Matúša. Matúš, 5. kapitola. Bratia, trošku počkáme, hej, na to osvetlenie, aby sme potom mohli čítať aj zo tabule. OK, bratia, ďakujem. Ale ešte keď pôjdem do veršu, chcem sa poďakovať najprv Pánovi, že naozaj je to Božia milosť, že dneska tu môžem stáť na tomto mieste. Si vážim svojich bratov, ktorí mi dôverujú a mám tu privilegium dneska, ja vám povedať to, čo moje srdce zacítilo, tú Božú lásku. A verím, že budete pozbudení. Není to slovo len pre vás, ale to slovo je aj pre mňa. Ja nehovorím len vám, hovorím to aj sebe. Lebo každý potrebuje svoj život zmeniť. Ako vy, tak aj ja. Je to Božia milosť, že naozaj si uvedomujeme, akou cestou kráčame. Je to Božia milosť. Borku máš? Matúš 5. kapitola. Verš od 14 do 16. Hovorí Matúš vo svojom slovo. Vy ste svetlo sveta. Mesto, ktoré leží na vrchu, nemôžeme ukryť sa. Môj hovorí slovo, že vy ste svetlo sveta. Mesto, ktoré leží na vrchu, nedá sa skrýť. Brat, sestra, keď hovorí Pán Ježiš Kristus, že vy ste svetlo sveta, on to hovoril svojim učeníkom, že vy ste svetlo sveta. Dneska hovorí Pán Ježiš Kristus do môjho a tvojho života. Keď sme sa stali Božími deťmi, sme učeníci Pána Ježiša Krista, tak ty si dneska ten učeník. Čo treba rozprávať? Vy ste svetlo sveta. Aké svetlo máš ukazovať ty vo svojom dome? Prečo hovoril Pán Ježiš Kristus o tomto svetle? Aby sme boli svetlo sveta. To znamená, človek, ktorý prijal Krista do svojho života ako Pána Spasiteľa, si sa stal novým stvoreňom, tak ty máš reprezentovať Krista vo svojom živote ako to svetlo. Z tvojho domu má ísť svetosť. Z tvojho domu má ísť pozbudenie, z tvojho domu má ísť pomazanie. To znamená, že nielen ty, ale aj ja, brat, sestra, tvoj dom má byť ako dom Boží. To, že človek prichádza do zboru, najprv tá svetosť musí prísť zo tvojho a môjho domu. Tu ako prichádzaš v tej túžbe, ty si zapálený tým ohňom, ten oheň je v tebe, ty prichádzaš do zboru, lebo ty už vieš, že tu len brat alebo sestra, ktorá káže, ti potvrdí to, čo Boh ti dáva do tvojho života. Čo Boh rozpráva do tvojho života. Halelúja. Čo rozprávajú o teba tvoje susedia? Ako susedia vidia tvoj život a môj život? Čo o tebe? Aký ide chyt? Si Kristov alebo si toho svetov? Čo rozprávajú tvoje známy, tvoje deti, tvoja žena? A naopak, žena o chlapovi, chlapov žene. Aký máš charakter? Ešte sme v charakteri tým svojim, tým starým človekom. Si pomazaný, si pomazaná. Chráni si svoje srdce. Lebo z neho vychádza život. Halelúja. Si syn a dcera Boží. Chrán si to. Tvoje skutky musia byť dobre, sveté, pred svetom. Lebo v tebe žije ten najvyšší. A to je Boh. Buď dobre svetlo. Buď spravodlivý. Buď svetý. Maj zákon Boží v svojom srdci. Maj pred Bohom bázeň. Pravda, sestra.
Potom hovorí to Božie slovo, že mesto, ktoré leží na vrchu, nedá sa skryť. Brat, sestra, ako svieti tvoj život? Vieme, že mesto, ktoré je na vrchu, človek to vidí z diaľky. A si ako ďaleko, ale malé svetielko je tam, ktorú v tvojom srdci prináša taká nádej, že vidí mesto, keď si osamelý, si vo vrchách a vidíš nejaké svetlo vysoko na vrchu a vidíš, že sa strácaš, ale to svetlo ťa priťahuje tomu mestu. Ako je v tvojom dome? Aké je tam svetlo? Čo o teba rozprávajú ľudia? Čo ukazuješ? Čo prinášaš? To hovorím, brata, sestra, vám aj sebe. Lebo každý potrebuje svoj život zmeniť. Sme tu preto, aby sme sa podporili jeden druhého. Lebo není každý na inom leveli. Každý je rozdielný. Niekto je na tom slabšie, niekto silnejšie. A preto je tak, aby Boh hovorí Božie slovo, že potom svojho brata, dvíhaj mu ruky, žehnaj mu. Keď si silný, pozbud toho slabého. Si ako ten mesto, ktorý je vysoko nad vrchu, že ho vidno a už ďaleka si tam, kam Boh ťa chce dať. Chceš mať dobré skutky pred ľuďmi. Chceš, aby tvoj život bol zdravý. Svietiš ako svetlo. Svieti náš život ako svetlo. Niekedy som pri Bohu krátky čas, ale Božia milosť, že môžem svoje srdce trošku ukázať, povedať, čo mi Boh zjavil. Som pri Bohu tak 3 roky, maximálne 4 roky, ale som zistil, že kresťanstvo je o bolesti. Kresťanstvo je o utrápe. Kresťanstvo nie je o tom, či ja tu budem, alebo nebudem. Kresťanstvo nie je o takej službe. Kresťanstvo je sťah so živým Bohom. Lebo on zaplatil na kríži, nie ty, nie ja. A niekedy človek si chce privlastniť niečo, čo ani mu nepatrí. Majme srdce také, ako Boh chce mať. Hovorí o tým žalmista Dávid a zrobí nové srdce, aby to srdce bolo čisté pre tebo, Pane. Lebo ty, Pane, poznáš každé hĺbky. Ty, Pane, vidíš naše stávanie, liane, Pane. Ty, Pane, vidíš naše pády, naše dobré skutky, zlé. Preto, sestra, brat, pozbudzujem to aj seba, aj vás. Lebo prichádzajú zlé časy. A zlé časy sú tu. Je iba otázka času, kto ako obstojí. Kto ako obstojí? Tu nejde o to, či pastor alebo služobník. On ti má čo dať. Bože slovo. Ale otázka na teba a na mňa. Ako si ho zoberieme? Či človek dopustí, aby to slovo padlo do dobrej pôdy. A keď tam padne, tak tvoj a môj život bude svietiť. Bude inakšie, sestra a brat. Keď hovorím o tom mieste, keď je to mesto vysoké a človek sa približuje k tomu mestu, tak potom človek nachádza takú radosť, taký pozbudenie, že nie je stratený. Jak človek je v Božej prítomnosti a Boh ťa volá do služby, do zboru. Či je to na modlitebnách, či je to na modlitebný. Modlitebná, výjazdy, semináre. Či je to vonku evangelizácia. Tvoj život má byť svätý. Má svietiť pred ľuďmi. Lebo kto priniesie stratených k Bohu, keď nie ty a ja? Komu Boh zveril tú spravodlivosť? Komu Boh zveril tú spravodlivosť, keď nie tebe ani mne, brat, sestra? Vážme si to, čo Boh vydobil na kríži. Že ho stalo to niečo, jeho vlastný život. On bol potupený pre naši nepravosti. Vážme si, brat a sestra. Niekedy človek prechádza bolesť, pláč, strapenie. Niekedy človek reptá. Som slabý, reptáš. Vidíš zbore nepravosť. Vidíš nejaké veci. Ale nechaj to Bohu. Boh si to vyčistí všetko. Ty, čo môžeš robiť, modli sa. Modli sa. Modli sa za brata a sestru. Modli sa. Moje srdce, ktorý miluje Pána. Ja si pamätám, keď som prišiel prvýkrát ku Bohu, to bolo skrze mojho brata Alexa a skrze brata Viktora. A poviem pravdu, že
Žil som v tme, lebo kto nepozná Pána, žije v tme. A keď sme mali hojnosť, a keď sme mali veci, ktorí nás potešovali, ale bez Boha sme boli prázdni. A čo som tak vypichnúť iba jednu vec, že ja poznám moje prvú lásku s Kristom, ako to bolo so mnou. Neviem, ako to bolo s vama, ale viem, čo to bolo so mnou. Ja keď Pána som spoznal, moje srdce tužilo a očakávalo, kedy bude deň. A idem do ulic a kričím, či viem evanjelium, či neviem, poviem 2-3 slova, Boh ťa miluje, Boh ťa miluje. A keď som vyšiel do ulic, tak ľudia, keď ma videli, priatelia, a hovorili, už aj ty si aleluja, pošalil si. A ja hovorím, brata, sestra, Boh ťa miluje. Boh ťa miluje. Keď som išiel spať, tak v noci som mal útoky diablové. Taký som mal útoky, že som stával po noci, som sa modlieval, ani som nevedel ako, som sa modlil a zrazu Boží pokoj zostúpil na mňa. Išiel som spať. A tá horlivosť bola taká, že keď som videl nejaké veci v zbore Zoe, ja to nezaujímal, lebo som pozeral očama Kristovýma s láskou. A to ma hnalo dopredu. A ja sa modlím, aby tá láska Kristova prišla naspäť do mojho života. Tá prvá láska. Iba tá láska človeka vie posunúť ďalej. Ako si vedený? Si vedený Duchom Svätým? Si vedený Duchom Svätým? Pomazané? Je tvoje srdce? Túžiš po Božom zákone? Hľadáš Božú tvár deň čo deň? Boh sa k nám priblížil, brata a sestra. Boh sa priblížil, lebo Biblia hovorí, že on sa stal jedným z nás. On opustil svoje kráľovstvo, tam, čo chválili archanieli, anieli, vzduch, kvetia, neviem, čo je tam, neviem, čo je tam. Ale on sa stal jedným z nás. On zobral naše previnenia len pre jednu vec, aby dneska ty a ja bol spasený. Bol spasený. Božko, daj tam 15-ku mi. 15. verš. Ani lampu nezažnú a nepostavia pod mericu, ale na svietnik, aby svietil všetkom v dome. Všetkým v dome. Ani lampu nezasvietia nad, aby ju nepostavili pod nádobu, ale na svietnik, aby svietil všetkým, ktorí sú v dome. Brat a sestra, ako som rozprával, ako náš život svieti najprv v tvojom dome. A to, čo máš tie v svojom srdci, keď prichádzaš do zboru, vidíš na tvári ľudí. Keď tvoje srdce je oddané pre Pána, tvoj život bude iný. Tvoja tvár bude veselá. Bude sa radovať, lebo prichádzaš tam, kde je Pán a kráľ a spasiteľ. Preto, sestra, nedajme si ukradnúť a znechutenie do našeho života. Lebo diabol prichádza, aby húbil, kradol a zabíjal. Človek viac niekedy dovoluje diablovi, aby prišiel do života kresťanov. Nedajme si ukradnúť tie veci, lebo Boh má viac pre nás ako tento svet. Boh je ten, ktorý dokonal spásu. On vyšľapal ten chodníček a jeho nohy boli od krvi. On vyšľapal na Golgotský kríž a tam bol na kríži, tam visel. Len pre teba a pre mňa. Pre naše previnenia, pre naše hriechy, brada, sestra. To si vážme. Keď človek bude mať bázeň pred Boha, ty budeš milovať brata a sestru. Ty budeš milovať brata a sestru. Sú časy, keď niekto niečo zrobí a nemá v srdci odpustenie. A Biblia rozpráva, pokiaľ ty neodpustíš bratovi, sestre, ako ti môže odpustiť Boh? Si svieca. Svietiš ako lampa. Ktorá lampa je ďaleko vidno. Si ako tá lampa, ktorá naozaj... Abo slunko, viete dobre, že slunko, keď vychádza ráno a svoje lúče rozpustí po celej krajine, tak to lúče ťa zobudia. Cítiš bezpečie, cítiš dotyk, cítiš teplo. Tak píte aj Boh. To robí skrze Ducha Svätého. On ťa chce pomázať. On ťa chce vymodelovať. On chce do tvojho života dať jeho zákon. A jeho zákon je svätý a čistý. Ja verím jednu vec, že Boh vložil do nás niečo, to, čo svet nemá.
a to je Duch Svätý, svojho ducha. Brat, sestra, ako ty svietiš, si ako svietnik, ktorý dávajú pod nádobu, aby svietil život, bol ukrytý, svoj život bol ukrytý tajný? Alebo naše skutky sú zlé, lebo žijeme dvojitý život? Život hrešíme, klamáme a tak ďalej. Alebo dávame svoj svietnik na stôl, aby svietil v celom dome. Brat, sestra, vieš, že človek pred človekom ukryje tajné veci. Ty, ja, každý z nás máme ešte niečo staré v svojom živote. A to treba zmeniť. Treba to zmeniť, lebo Biblia hovorí, že Pán príde ako zlodej v noci. A tí, ktorí obstoja pred Pánom, budú spasení. Ale tí, ktorí žijú dvojaký život, hrešný. Hovorí Jan 3:17. Nie 3:16, hovorí Jan 3:17. Brat, sestra, pokiaľ je Božia milosť, treba svoj život čím skôr dať do poriadku. Keď tvoj život je pred Bohom svätý, tvoje skutky budú dobré, krásne. Tvoj život pred Bohom je svätý, spravodlivý, čestný, oddelený od hriechu, pomazané. Tvoja spravodlivosť je iná ako tí, čo majú vonku vo svete. Tvoj oheň Ducha Svätého, tvoj charakter je zmenený. Ty svietiš ako lampa. Ako lampa. To znamená, že keď ľudia vidia teba alebo mňa, my sa sami nevieme ohodnotiť, ako ty a ja pred ľuďmi vyzeráme. Ale svet vie. To znamená, keď ty kráčaš svetosti, tá svetosť ide za tebou. Tvoja prítomnosť, tvoja moja prítomnosť pri hriešných ľuďach sa mení. Ale človek, ktorý je kresťan a ide do boja s týmto svetom, a keď človek je hriešný kresťan, tak svet ako ťa bere? A poví človek, že som kresťan. Ale ľudia vidia, aký ty máš život. Že máš ľudia, si kresťan, chodíš do zboru, ale hrešíš. Robíš zlé veci. Kradneš, laješ, preklínaš a tak ďalej. Susedia vidia. Najprv tvoje deti vidia, tvoja žena a najbližší, čo sú po pravej strane, po ľavej, susedia nepočuja. Lebo tu sú steny tenké. To chyri ide po teba. Ide. Ale ty, keď si silný kresťan zakorenený v Kristu a tvoje svedectvo je krásne, čisté, sväté, tak ľudia sú požehnaní. Povedia, tento brat je svätý, tento brat žije s Bohom. Už si na ústa dávajú pozor. Tvoja prítomnosť mení situáciu. Ty nemusíš povedať ani A, ani B. Už ľudia rozprávajú. A majú otázku, bratši, môžem to a môžem to. Nedajme si ukradnúť tú svätosť. Nedajme si, bratia, ukradnúť tú svätosť. Halelúja. Borku môj, poprosím, Matúš, 5. kapitola, 16. verš. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vašeho Otca, ktorý je v nebesiach. Brat, sestra, nech tak svieti náš život pred Bohom, aby bol iný, nech je vidný Ježiš Kristus v mojom a vašom živote. V nás, aby naše mená boli zapísané v knihe života. Že sme kresťania, nech je vidný náš život, svätý, Boží múdrosti. Boh je známy, aby videl to svetlo, aby ľudia oslavovali našeho Otca, ktorý je nebesiach. Brat, sestra, viem, že časy sú zlé. Prichádzajú do našeho života niekedy znechutenie. Prichádza niekedy lenivosť. Prichádza niekedy bolesť, trápenie. Ťa opustí sestra, opustí ťa brat, robiť niečo, nejaký vec v tom živote, čo ťa zraní. Ale keď budeme mať srdce čisté pred Bohom a budeme mať
plné lásky Bože v srdci, ty dokážeš odpustiť sestre, bratovi. Či je to tvoj blízky, dcera, syn. Chráňme si svoje srdce, lebo z neho pochádza život. Poprosím ešte, Boris, keby si mi otvoril Janové evanjelium 8.12. Janové evanjelium 8.12. Yes. Janovo evanjelium 8.12. Yes. Potom im zase hovoril Ježiš a riekol: ja som svetlo sveta. Ten, kto mňa nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať večné svetlo. Brata, sestra, nedajme si ukradnúť to svetlo. Diabol prišiel, aby hubil, ničil a zabíjal. Dneska aj človeka priniesť k Bohu je veľmi ťažko, ale odísť je zlomok sekundy a už nič. Brata, sestra, keď naozaj svoj život posvecujeme, oddelujeme od hriechu, vieme, čo je Boží zákon. Nezabiješ, nesudzoložíš, nepokradneš, nedáš krivé svedectvo. To hovorí Galanským 5. kapitola 22. verš 22 5.22 Galanským. Najprv si chráňme svoje srdiečko. Dajme sa, brata, sestra, viesť Božím duchom. Vieme, že svetlo je dobre, ale do toho svetla musí prísť, do toho ohňa musí prísť niekedy, a nie, niekedy aj stále. Musí tam byť olej, aby to svetlo svietilo. Bez oleja svetlo svietiť nemôže. To znamená, dovolme Duchu Svetomu, aby on prezobral kontrolu nad mojim a tvojim životom. Dajme sa viesť Duchom Svetým, lebo duch človeka prináša do pravdy a do spasenia. Duch prináša človeka do pokánia, len preto, aby človek bol, aby mal pred Bohom čisté srdce, aby došlo do spasy. Halelúja, môj Pane. Ďakujem ti, môj Pane. Borku, poprosím, Žalm 27.1. Žalm 27.1. Hospodin je moje svetlo a moja spása. Koho sa mám báť? Brada, sestra, keď sa nebojíš Hospodina, ani ty, ani ja, tak tvoj a môj život smeruje inou cestou. Majme bazén pred Bohom, lebo Boh je verný a spravodlivý. Boh sa nedá nikomu vyzmievať. Biblia hovorí, že on nás vidí z vrchu. On pozerá naše dobré skutky. On nás vidí. Hovorí David Žalmista: kde by som sa ukryl? A zda ty si Boh, ktorý stvoril nebo a zem. Či je miesta na zemi a pod zemou, keď ty ma vidíš? Kde sa môžem ukryť? Keď Boh hovorí, ty si svetlo sveta, tak buďme to svetlo sveta. Prinášajme stratených k Bohu. Preto Boh zaplatil svoju cenu života. Len aby dneska aj ty a ja, skrze náš život, ľudia prichádzali k Bohu. Vážme si, brata, sestra, čo Boh vydobol na kríži. Haleluja. Borku, poprosím Janovo evanjelium 12, 35, 36. Máme kangirio? Ježiš im povedal: ešte krátky čas je svetlo medzi vami. Kráčajte, kým máte svetlo, aby vás nezastihla tma. Lebo kto po tme kráča, nevedie, kam ide.
Kým máte svetlo, verte vo svetlo, aby ste sa stali synmi svetla. Haleluja. Brata, sestra, keď to Pán Ježiš Kristus hovoril svojim učeníkom, to má veľký význam. Dneska pre naše životy. On to rozprával, ja si to myslím, že on to rozprával preto, lebo on vedel, že on ide domov. Ale oni zostávajú na tejto zemi. Oni majú dôverovať Božiemu slovu, Bohu, lebo hovoril Pán Ježiš Kristus, ja som svetlo sveta. A kto kráča za mnou, nikdy nezahynie, ale ten deň, ktorý príde, jeho skriesím z mŕtvych. Tak aj ty, brata, sestra, kráčajme v tom svetle. Aj keď prichádzajú do môjho a tvojho života tlaky, problémy, búrky, sám to nedáš, ani ja, ani ty. Ale skrze Božie slovo, skrze brata, sestru, ktorý ťa pozbudia, potlača, dejú oheň Ducha Svätého, pomal, je to to, čo hovorí nám Kristus. Haleluja. Kým svetlo máte, verte vo svetlo. Kto je svetlo? Svetlo je Kristus. Verte v Krista. Aby ste sa stali synmi svetla. Ty, brada, sestra, ty si už syn a dcera svetla. Lebo v tebe žije najväčší Boh. Duch Boží. Ty si už dcera a syn Božia. Ty si to osvetlo. Len to svetlo si musíme chrániť. Keď si budeme chrániť svoje srdce, svoju vieru, vydržíš do konca. Ale keď budeme pozerať na iných, čo oni robia, tak ty to neobstojíš. Otázka času, keď zbalíš kufre a ideš do Egypta. Na dovolenku. Boris môj, poprosím, druhá Mojžišova, verš 34, kapitola 34, verš 30. Druhá Mojžišova, 34, 30. A keď videl Áron a všetci synovia izraelských Mojžiša a videli, že hľa, sveje sa koža jeho tvári, bali sa priblížiť sa k nemu. Brata, sestra, keď ty odchádzaš do Božej prítomnosti, keď ty sa tam postiš, keď ty tam študuješ Božie slovo a prichádzaš do svojej komorky, čo vidí tvoja žena? Čo vidí tvoj muž? Čo vidia tvoje deti? Čo vidia tvoje susedia? Aká je túžba v našom srdci? Oddelujeme sa pre Boha. Alebo len niekedy, keď sa nám chce, tak ideme. Keď sa nám nechce, tak nemusíme. Ako je náš život duchovný? Sme tí, ktorí sme zapálení, zakorenení v Kristu? Hľadáme Pána na každý deň? Alebo len tedy, keď ideme do kostola, haleluja, haleluja, haleluja. A doma niečo iné. Najprv, bratia, sestry, hovorím to o svojej skúsenosti, najprv, keď človek prichádza do zboru, ty už musíš sa so svojím Bohom nájsť u svojom dome. Pokiaľ ty sa tam nenájdeš doma, u svojom dome, neočakávaj, že tu sa nájdeš. Tu len prídeš, obsedíš, kada sa nám líbila, ale všetko ostalo ako bylo. Nie, hovorím to iba o svojej skúsenosti, lebo viem, čo to je. Lebo niekedy naozaj boli časy aj so mnou, keď nebola chuť, nebol oheň, bolo lenivosť, bolo nechcenosť. A mi tu prišiel a iba tak, že som tu do počtu, ale nič sa nestalo. Kazateľ vydal celý jazyk, celé srdce, ale u mňa to neprišlo nič. Prichádzajme tu s očakávaním, zapáleným ohňom. To, čo naozaj človek potrebuje do svojho života, je Boh. Rešpektujme brata a sestru, ktorí nám slúžia. Rešpektujte, lebo Boh hovorí skrze nich. Nie je to jednoduché prísť tu a kázať.
Poď, skús, kto chce, môže prísť. Biblia hovorí, že tam, kde prišiel Mojžiš, na tú pôdu, Biblia hovorí, že je to svätá pôda. Sandále si vyzuj. A niekedy, hovorím to samo sebe, si nevážim, že prichádzam do kostola, lebo lenivosť, nechcenosť, problémy. A jedna a taká vec, a toto, aj to musí Pánu mene Ježiš. Musí to Pánu mene Ježiš. Naše srdce musí byť plno radosti, plne ohňa, Ducha Svätého. Lebo iba On vie prepúdiť našu krv. Duch Svätý je ten, ktorý naozaj, keď nás nesieš do pokáňa, není to preto, aby ti ublížil, ale preto, aby ťa spasil. Aby ťa spasil. Keď Mojžišova tvár svietila, Biblia hovorí, že mu dali na tvár sieťku. Nejakú sieťku, alebo nejakú plachtu, alebo šatku. Ako tvoja a moja tvár svieti pred zborom? Ako tvoja a moja tvár svieti pred ľuďmi? Svieti ako Mojžišova? Keď sa stretnú s Bohom tvár v tváre? Alebo až sa tvár tak svieti, že chmúrava, dole tvár. Číta z tvári, že to čo mu stalo, nevieš? Ako nám tvár svieti? Ako? Ako? Haleluja. Alex, ešte koľko mám času? Okay. Nech tak svieti tvoj a môj život, aby sme boli iní, nech iní vidia Ježíša v nás. A chcel by som ukončiť jedným veršom, Rimanom 8. kapitola a 9. verš. A tento verš je taký kľúčový pre mňa, lebo tu vydvihuje jednu vec. Keď sme Boží, tak to musí byť vidno. A keď Boží nie sme, tak my smerujeme opačným smerom. Biblia hovorí, a vy nie ste z tele, ale duch, ak duch Boží prebýva vo vás. Ak nie, ak niektého nemá ducha Kristového, ten nie je môj. To znamená, brata, sestra, ak Boží duch prebýva v tebe, ty nežiješ v tele, ale žiješ z ducha. To znamená, že Boží duch ti bude rozprávať, ako žiť. Boží duch ťa bude viesť. Boží duch robí Bože veci. Buď budeš žiť podľa tela, to znamená, že duch Boží padá, telo rastie, alebo žiješ naopak, že telo umrtvuješ, ducha dvíhaš a to bude vidno všade, kde pôjdeš. Najprv v tvojom dome, cez ulicu, zakračeš, lebo svetlo svieti, tvoj život svieti, ty si iný človek, iné stvorenie. Haleluja. A to sa nedá ukryť. To svetlo sa nedá ukryť. Buď si svetlo, alebo tma. A kto kráča vo svetle, tak to svetlo, kam pôjdeš, tam je všade. Tam je všade, to svetlo s tebou je tam. Ale keď človek kráča v tme, tak ty priťahuješ tmu. Ty priťahuješ tmu. A môžeme chodiť do kostola aj 20 roky, aj 30 roky, ale žiješ v tme. A tam potrebuješ Ducha Božieho, aby ťa oslobodil. Skrze Božie slovo. Skrze Božie slovo. Skrze pokáňa, obracenia, znovu zrodenia. Najprv to svetlo bude vidno v tvojom dome a potom v cirkvi. V cirkvi. Tak tu prichádza človek do cirkve s očakávaním, s radosťou. Jeho tvár je veselá. Svieti. Tvoj život svieti. Ale keď človek prichádza, keď tieto dvere do zboru a vidíš jeho tvár, všetko hovorí o sebe už. Buď hádka so ženou, na nelove,
Žena nevarila. Bokálo môj. Tak to je. Buďme ako tie lampy, ako sviece. Ak si Boží, ty si Boží dieťa. To svetlo máš rozdávať. Ale ak nie si, tak si tma. Tak ďakujem, bratia a sestry, že som mal slovo pre vás a pre seba. A ďakujem ešte raz. Aleluja. Ďakujem pánovi, amen. Dáme ešte jeden silnejší poslesk. Amen. Amen.